Hovorí sa, že sa môžete stať kýmkoľvek. Tak som sa stal Kenom. Na začiatok vám poviem, že nastali temné časy. Ken, zdrhaj! Našou nočnou morou sa stal prízrak. Prezývame ho aj Kuko. Kukové obete končia na dne komína. Kuko bol kedysi televíznou hviezdou, no aj tá najžiarivejšia hviezda jedného dňa vyhasne. S výpoveďou sa Kuko nikdy nezmieril. Potemnela mu myseľ. Viete, tvárou v tvár smrti sa vám pred očami premietne celý život. Život sa začína nádychom. Ahoj, somárik. I hneď sa stávate členom rodiny. Prvé krôčky. Naučia vás stolovať. Naučia vás hrať na klavíri, miloval som klavír. Naučia vás hrať sa s obsom, toho som veľmi nemiloval. Pozrite na fešáka. Kuko na vrchole svojej slávy. Vtedy som ho mal celkom rád. V rodine som cítil lásku. Najkrajšou vecou na živote je však žena. Množstvo žien. Ja som si však vybral práve ju. Bolo to na párty. Ahoj, ako sa voláš? Stefi? Nasťahoval som sa ku nej. Ona bola z Indonézie a ja z Číny, ale aj tak sme si rozumeli. Spomínam na to, ako si stále kupovala tie isté zelené čižmy. Spomínam na to, ako si kúpila 101. dalmatinca a volal sa Rosaldo. Spomínam na to, ako pekne voňala. Spomínam na to, ako mi zaspávala na hrudi.
Spomínam na to, ako sa potešila, keď som ju nechal vyhrať v šachu. Spomínam na to, ako milovala rozpúšťanie bravčovej masti. Spomínam na to, ako ma nútila pozerať filmy Akira Kurosavy a ja som jej nemal odvahu povedať, že ma nudia. Spomínam na to, ako dobre sa vedela skateboardovať. Spomínam na to, ako ma obdivovala, že aj v ťažkých situáciách nestrácam úsmev na perách. Spomínam na to, ako sa každý deň opýtala, som pekná? Spomínam na to, ako každý deň povedala, som tučná. Spomínam na to, ako sme na Silvestra mali v chladničke len zaváraninu broskyň. Spomínam na to, ako si robila srandu z mojich Manchesterákov. Spomínam na to, ako sme si mysleli, že sme jediní na Zemi. Spomínam na to, ako sme jeden letný večer strávili pozorovaním hviezd. Spomínam na to, ako som si myslel, že budeme spolu navždy. Spomínam na to, ako som dúfal, že budeme spolu navždy. Spomínam na to, ako som jedného dňa pred dverami našiel krabicu všetkých vecí, čo som jej kedy dal. Spomínam na to, ako som ju odtedy nevidel. Spomínam na to, ako som ju chcel vyhľadať, no v tom som bol odvlečený na povalu. Bol som zachránený v poslednej chvíli. A viete, čo sa stalo s Kukom? Dostal angažmá na dne najväčšieho komína na svete. No a ja som našiel Steffi. Viete, ako sa hovorí v rozprávkach, že žili šťastne až pokým nepomreli? Tak my sme nikdy nepomreli. Vážne, žili sme večne.